RFA a IAF opäť spájajú sily. Po vydarenej spoločnej akcii Special Title Night v Prahe prichádza na rad Slovensko. V Nových Zámkoch sa predstaví československá elita a uvidíme ostrosledovaný návrat Gábora Borároša na domácu scénu. V jeho premiére v RFA ho privíta Frederico Comuena, ktorý je pripravený získať životný skalp. Ešte som lepší bojovník a ani nepotreboval by som takú prípravu ako on, ale aj tak makám na tým. Sebastian Fabšo naposledy šokoval celú arénu. Dva mesiace po brutálnom nokaute od Františka Puraša je pripravený vrátiť sa na víťaznú vlnu a popraviť Filipa Roubička. Večer doplňa atraktívne strety bojovníkov Real Fight Arena a I Am Fighter. Ktorá organizácia dokáže svoju nadvládu? Uvidíme už 18. mája v Nových Zámkoch. Viac zábavy a viac výhier ti prináša monacobet.sk.